No čo, dobrý sme tam. Košelu by som si vyzliec mohol, ale budeme rovnaký potom. Môžeš sa dať ako chceš, daj sa ako sa budeš cítiť. Ja to chcem takto. Neviem, či sa to hodí, ale mne sa to tak páči. No. Ahojte, máme tu ďalšie redakčné video, v ňom sa pozrieme na takýto zaujímavý reproduktor. Tento raz je tu so mnou aj Peťo Truxa. Čauko. Ahoj. Ty si tento reproduktor skúšal, je to JBL Pulse 2, čiže druhá verzia. Uh-huh. Povedz nám najprv ty teda, aké máš dojmy z tohto reproduktoru a potom si povieme niečo navyše. Môžeš si ho omakať. Ďakujem. A mal som možnosť si ho vyskúšať a bol to jeden veľmi príjemný víkend. A môžem povedať, že romantický. Aj s reproduktorom. Zbalený na cesty, veľmi skladný, veľmi dobre uchopiteľný a položiteľný kamkoľvek. A výborné bolo, že sa dal naozaj kdekoľvek položiť. Má tú baterku v sebe integrovanú. A tým pádom žiadne káble, nič takéto zbytočné nebolo potrebné. A čo sa mi špeciálne veľmi páčilo, samozrejme boli svetelné efekty a neviem, či nepredbieham tak trochu, ale tie boli naozaj veľmi fajné, dokázali veľmi príjemne dotvoriť atmosféru toho víkendu, bolo to naozaj v takom príjemnom apartmáne. Dobre. Bola dobrá akustika. Dobre, už ďalej nehovor, dobre, bol to v apartmáne. poďme na tento reproduktor. Dobre, ja som ho tiež skúšal, máme ho vlastne na taký dlhodobý test. Veľmi dobrý reproduktor v tom, že hrá hlučno. Tá hlasitosť je dosť dobrá na hlasitosť bola výborná, bol som prekvapený. No, má výkon vlastne 2x8 W, čiže repráky má dva stereo reproduktory a vlastne pasívne radiátory po boku. S tým, že reproduktor sa vlastne používa na stojáka, čo je ideálne vlastne, pretože potom vlastne ten pasívny menič vlastne rezonuje o tú pevnú dosku stola. Je vodotesný, to si skúšal? Nie, som sa neodvážil. Nedá sa s ním plávať vo vode, ale keby si ho polial vodou, tak tú vodu ti vyfrká von a teda dá sa používať na záhrade, alebo keď zmokne, tak sa mu nič nestane. Dá sa oplachovať pod vodou. Dokonca. Tomu sa nič nestane. No, zaujímavý je teda nielen tým tvarom, je taký ťažší trošku, že? Je ťažší, ale nejakú hmotnosť. V okamihu, keď ho položíš niekam na stôl, tak už to nevieš. Hej, no zaujímavé na tomto reproduktore je to, teda tie svetelné efekty. Dobre, čiže takéto je privítanie. A reproduktor vlastne používa také špeciálne efekty, aj keď pridávame, uberáme hlasitosť, takže to signalizuje. Ďalšou takou peknou vecou je, keď ho prepneme do párovacieho režimu, tak on vlastne vtedy začne blikať na modro. Čiže teraz ho môžeme spárovať klasicky s nejakým mobilným telefónom. A všimol si, že to má kameru? A či nebolo keď? Nie, to som si nevšimol a dúfam, že to bolo otočené na správnu stranu. Dobre, tá kamera vlastne nič nenakrúca. Ona slúži na to, že vlastne tie farebné efekty, ty si môžeš vlastne nasnímať jedným tlačidlom miestnosť. A tak, ako budú tam farby, tak vlastne také ti bude premietať potom tu. Čiže on sa to podobá trošku na ten les. A teda na tú tapetu, ktorú máme na druhej strane. Tuto je nejaký, hovorí, že je to bez káblov, ale tuto máme nejaký kábel, ale to je nabíjací. Potreboval si ho vôbec nabíjať? Dal som ti ho nabitý vtedy. Dal si mi ho nabitý a ja som si ho priebežne dobíjal, a to bolo len vyslovene kvôli tomu, aby som si bol istý, že bude hrať, keď som potreboval, aby hral, ale bol jeden deň, kedy som ho nechal tak a nemal žiadnu potrebu sa dobiť. Hej, dobre, no nám vydrží tak zhruba 4 pracovné dni, keď si takže pár hodín denne si dáme, tak to je fajn. A dobrá nabíjačka ináč aj na mobilné telefóny, veľmi rýchlo ich nabíje. Lebo má 2,3 ampéra výstupný prúd, takže to je fajn. Dobre, reproduktor hrá veľmi dobre, to som skúšal zase ja, čiže skúšal som tam rôzne žánre. On je taký veľmi dobre basy má, ale výšky a stredy sú možno že trošku tlmené, tak neviem, že či je to práve tou diodovou stenou alebo tým, ako je vyhotovený, ale hrá veľmi dobre. Stojí 200 euro, čo je dosť. Ale ja som bol teda prekvapený aj v tom, že tá cena 200 eur nie je, nepohltilo to len tieto ledky, ale je to naozaj, že aj v tom zvuku. Takže toto bolo dobré. Reproduktor sa dá spárovať aj s ďalším reproduktorom, čo je ale taká diskutabilná vlastnosť, potrebuješ dva 200 eurové repráky.
To už za 400 eur sa obzeráš inde. To by si musel mať kamaráta, ktorý si kúpi taký istý. A mne toto stále nie je jasné, že kto toto má také šťastie. Vieš, že oni to vyrobia, ty si kúpiš jeden a super, tvoj kamarát, s ktorým ale máš reálnu možnosť, nie že sused naproti, ktorého si v živote nevidel, že, a že si to spojíte niekde. Takže toto mi pripadá také zbytočné. A veľmi dobré na tom reproduktore je to, že vlastne tie efekty sa dajú meniť, dajú sa aj vypnúť. A teda akože taký detail sme nepovedali, hra tie efekty svietia podľa toho, ako tam púšťaš hudbu. Čiže je to taký akoby taký grafický ekvalizér. To som si všimol, tých efektov bolo aj pomerne dosť, dalo sa s tým naozaj pohrať a dotvoriť si tú atmosféru v rôznom čase a v rôznym okolnostiam inak, takže to bolo veľmi príjemné. A ešte existuje taká aplikácia, to je JBL Connect a to je vlastne v mobilnom telefóne. Reproduktor si spárujeme a my potom môžeme rôzne ďalšie efekty vyskúšať. Teraz vyšla vlastne nová aktualizácia, takže tam kopu efektov, napríklad presypacie hodiny. On to vyzerá veľmi dobre, čiže tie presypacie hodiny sa nastavia a pustíš presypanie napríklad, že po minúte sa to má naplniť a on je naozaj taký žltý piesok, ide dole a postupne ti tu príbúda, zostáva to svietiť, vlastne ak sa zaplňa. Celkom dobre, také srandy. A takže reproduktor, myslím si, že táto druhá verzia je veľmi dobrá, čo sa podarila. Je tu ukazovateľ vlastne stavu akumulátora. A dobrá vec. Vidím, čo ideš ukázať, áno. Dobrá vec je stará dobrá klasika, všetci sú dneska na Bluetooth, ale ja mám najradšej ten AUX kábel. Nepárujem, nič nemusím. Tým pádom ale nemôžem ladiť efekty, ale ich tu minimálne 5 v priamom reproduktore, ale jednoducho pripojíme to cez kábel. Má si to aj s káblom, myslím. Má si to aj s káblom. Ono je to asi najistejšie. Ja som to vyskúšal aj tak. Aha. A ten kábel je samozrejme veľmi rýchly, proste človek to zapojí a hrá z nejakej služby hudobnej. No a ešte taký detail, dá sa z toho telefonovať dokonca. To som neskúšal. To som skúšal, ale je to... musíš byť sám, keď telefonuješ. To každému potom bude hrať. Má to mikrofón tu, takže... Takže tento reprák je dobrý. Teda mne sa páčil. Ja som ho využil. Dobre, takže splnilo to očakávania. Určite áno.